chceš si to s otcom vymeniť? Vojdi do svetla. V zámku. Musíš utiecť, ten zámok ožil. V ktorom všetko rozpráva. Zdravím. Ty rozprávaš? Samozrejme, že rozpráva. Ahoj, veľmi ma teší. Zažijete príbeh. Pán nie je taký hrozný, ako sa zdá. Starý ako čas. Poďme zabiť to zviera! Ukáž mi to, dievča. Čo ak je to tá pravá? Tá, ktorá prelomí kliatbu. Veľkolepá kinopremiéra. V najnovšom spracovaní Walta Disneyho. Kráska a zviera. Už čoskoro na Jojke.